Mesto Žarnovica ponúka občanom možnosť sprostredkovania novej sociálnej služby o službu s použitím telekomunikačných technológií. Jedná sa o sociálnu službu poskytovanú fyzickej osobe, ktorá má nepriaznivý zdravotný stav s cieľom zabrániť vzniku krízovej sociálnej situácie alebo zabezpečiť riešenie tejto situácie. Zariadenie pre klienta má jednoduché ovládanie, skladá sa z dvoch častí, a to statický klientský komunikátor s príslušenstvom a SOS hodinky. Táto služba dokáže zabezpečiť klientovi okamžité privolanie pomoci prostredníctvom tlačidla SOS, detekovať pád a privolať potrebnú pomoc, upozorniť rodinných príslušníkov, lokalizovať klienta a miesto, kde sa nachádza. Za sociálnu službu klient platí poplatok vo výške 3 eurá mesačne. Ostatné náklady spojené s prevádzkou tejto sociálnej služby znáša poskytovateľ. Záujemcovia o túto sociálnu službu sa môžu prihlásiť do 25. augusta 2022 v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici alebo telefonicky na telefónnych číslach 683 0016 alebo 683 0019. Dobrý deň, vážení občania. Verím, že si naplno užívate ešte čas letných mesiacov a že ho na pripravovaných podujatiach strávite aj s nami. Mesto Žarnovica a Lesy Slovenskej republiky, štátny podnik, organizačná zložka OZ Tribeč vás srdečne pozývajú na podujatie Potulky našou prírodou. Stretneme sa dňa 18. augusta vo štvrtok o 16. hodine pri kaplnke Božského srdca Ježišovho na Žarnovickej Kalvárii. Poznáš prírodu vo svojom okolí? Vieš rozoznať jednotlivé stromy a rastliny? Vieš sa správať v lese a vieš, ako les rastie? Na slovo vzatí odborníci nás prevedú lesom a jeho tajomstvami. Ukážu nám rôzne rohy, parožie, kožušiny, prácu lesníka, lesnícke pomôcky, ako aj praktické ukážky ako meranie dreva či zisťovanie objemu dreva. Vydaj sa s nami na potulky a všetko sa dozvieš. Účasť na podujatí je na vlastné riziko, nezabudnite si pevnú obuv a vhodné športové oblečenie. Tešíme sa na stretnutie s vami. Mestská knižnica Žarnovica pozýva všetky deti spolu s rodičmi na karnevalovú rozlúčku s prázdninami, ktorá sa bude konať v parku s fontánou pri kultúrnom dome v útorok 23. augusta o 17. hodine. V rámci podujatia Prečítané leto si na úvod prečítame rozprávku Priateľstvo mačky a myši. Na podujatí si budú môcť deti vyrobiť aj vlastné škrabošky, bude pripravené aj drobné občerstvenie a samozrejme nezabudnite prísť v maskách. Tešíme sa na vás. Miestna organizácia Slovenský rybársky zväz pozýva deti s rodičmi dňa 27. augusta v sobotu od 9. hodiny na tradičné pečenie a lov pstruha pre verejnosť do rybárskeho domu. V spojení zážitku v podobe lovu a chutného občerstvenia sa máte na čo tešiť. Ďakujem za pozornosť a želám pekný deň. Mesto Žarnovica upozorňuje občanov, ktorí bývajú v sídliskovej časti mesta, aby do hnedých berných nádob, ktoré sú určené na kuchynský odpad, nevhadzovali iný druh komunálneho odpadu, ako je kuchynský odpad. Pri zbere tohto kuchynského odpadu vidie v týchto nádobách často aj iné druhy komunálneho odpadu, ako sú napríklad detské plienky, exkrementy zo zvierat, tráva, zemina. Tieto odpady určite do kuchynského odpadu nepatria ani do týchto zberných nádob. Preto vlastne ešte raz upozorníme občanov, ktorí sa teda snažia triediť tento kuchynský odpad, aby do týchto hnedých zberných nádob odovzdávali len tie odpady, pre ktoré sú tieto nádoby určené. Čiže do týchto berných nádob patria zvyšky jedál, staré pečivo, starý chlieb, vaječné škrupinky, vajcia, potom šupy z ovocia, zeleniny, zaváraniny, ale bez obalu, taktiež potraviny po záruke, taktiež odovzdávať ich bez obalu, potom rôzne keksiky bez obalu, čajové zvyšky káv a samozrejme napríklad aj použité papierové obrúsky ešte patria do kuchynského odpadu.
iné druhy odpadu do týchto zberných nádob nepatria, nakoľko potom vlastne to spôsobuje problémy aj v tom prípade, keď tento odpad odchádza do bioplynovej stanice, kde sa vlastne energeticky zhodnocujú tieto kuchynské odpady a tam vlastne pri tej triediacej linke často vlastne spôsobujú problémy iné odpady, ktoré sa tam nachádzajú. Čo určite do kuchynského odpadu nepatrí, je tráva, lístie, zemina, exkrementy, teda detské plienky, ktoré často tam končia v týchto nádobách. Taktiež tam nepatria ani použité jedlé oleje z domácnosti, taktiež ani tekuté zvyšky jedál, ako sú napríklad polievky, iné druhy odpadu, ako sú napríklad plasty, cigaretové ohorky a podobne. Na tento použitý olej z domácnosti tam sú určené iné nádoby, ktoré sú vlastne rozmiestnené v sídliskovej časti mesta a sú oranžovej farby. Tam možno tento jedlý olej odovzdávať použitý, a to v plastových fľaškách uzavretých, a jednoducho sa tieto fľašky naplnené použitým olejom len jednoducho vložia do týchto oranžových nádob. Tieto oranžové nádoby sa nachádzajú aj v mestských častiach a ešte aj na miestach v Žarnovici, ktoré sú ako označované ako nedostupné miesta. Takže ešte raz by som teda požiadala občanov, všetkých, ktorí sa zapájajú do zberu kuchynského odpadu, aby do týchto hnedých nádob, ktoré sú na tento odpad určené, určite odovzdávali len tie odpady, ktoré tam patria, a iné druhy komunálneho odpadu odovzdávali do iných zberných nádob na to určených, alebo do nádob na určený na zmesový komunálny odpad. Ďakujem. Aj tento rok vás srdečne pozývame na už 12. ročník Noc Hradova s rucaním. 20. augusta o 18.30 môžete na hrade Revište vidieť rozprávkové postavičky vampírov z Oravského hradu, rytierov zo skupiny Via Fortis, ktorí predvedú faklový súboj a ohňovú show, sokoliarov s ravcami. A samozrejme, na záver, vás obľúbené strašidlá budú sprevádzať až po reštauráciu pod hradom. Prosím vás o včasný príchod na záchytné parkovisko, odkiaľ bude zabezpečená kývadlová preprava. Pribalte si so sebou baterky a odvahu. Tešíme sa na vás. Speedway klub Žarnovica pozýva všetkých fanúšikov plochej dráhy na ďalšie preteky už v túto sobotu 20. augusta. Bude nimi pohár priateľstva, budú to medzinárodné preteky dvojíc. Privítame tu dvojice z Českej republiky, Ukrajiny, Poľska a ďalších krajín. Samozrejme, nebude chýbať aj domáca dvojica. Začiatok pretekov je o 15. hodine. Príďte povzbudiť našich chalanov v súbojoch so zahraničnou konkurenciou. Automotoklub Plochá dráha Žarnovica vás aj tento rok pozýva v poslednú augustovú nedeľu na tradičné podujatie pretekov o zlatú prilbu SMP, ktoré sa uskutoční 28. augusta so slávnostným začiatkom o 13.30. Predpredaj lístkov na www.speedway.sk. Ďakujeme za vašu účasť.